Dobrý deň, milí žiaci, milí osmáci. Dnes na hodine chémie budeme robiť prípravu na záverečnú skúšku. A zbierky ste dostali, takže budete sledovať zo zbierky a ja budem vysvetľovať vám úlohy, ktoré máte v zbierky pre záverečnú skúšku. Tak dáme si úlohy. Úloha 383. Nebudem čítať úlohy, ktoré sú číslované, ale budem každú úlohu vysvetľovať a vy si budete v zbierky sledovať. Úloha je jednoduchá čistá látka je. Teraz máme pod A morská voda, pod B máme chlorid sodný, pod C je voda, aj pod D je sodík. Aj máme zakruškovať písmeno pred správnou odpoveďou. Znamená, z týchto štyroch odpovedí, ktoré sú nám ponúknuté, jedna je správna. Nech vidíme takto. Prvo, morská voda bude čistá látka. Nie. Prečo? Lebo morská voda je homogénna zmes. Znamená, že hneď môžeme si A eliminovať. Odpoveď pod B, chlorid sodný. Napíšeme si chlorid sodný. Učili sme sa, znamená to je NaCl. Pod C voda H2O. Aj pod D nám je sodík a to je značka Na. Nech vidíme teraz. Znamená, čisté látky budú chlorid sodný, voda a sodík ako chemicky čisté individuá. Ale teraz nech vidíme. Chlorid sodný pozostáva zo sodíka a chlóru. Znamená, že to nebude najjednoduchšia čistá látka. Nech vidíme voda. Znamená, pozostáva z vodíka a kyslíka. Znamená, taktiež nebude jednoduchá čistá látka. Ale povedali sme, že čisté látky sú aj chemické prvky. Znamená, odpoveď nám bude pod D, a to je sodík. Dáme si nasledovnú úlohu. Každú látku z ľavého stĺpca spoj s jej uplatnením v pravom stĺpci. Napíš vhodné písmena na prázdne čiary. V ľavom stĺpci máme látky vodík, uhlík, dusík. A na pravom stĺpci máme pod A hasenie požiaru, pod B raketové palivo, pod C konzervovanie potravín, aj pod D výroba púšneho prachu. Nech vidíme teraz. Vodík nepoužíva sa na hasenie požiaru, lebo je explozívny, ale sa používa ako raketové palivo. Znamená, na čiarku pod 1 dáme B. Nech vidíme teraz. Uhlík, hasenie požiaru, raketové palivo, konzervovanie potravín, aj výroba púšneho prachu. Znamená, uhlík má vlastnosti, že on horí a keď sa pomieša so sírou, dostávame púšný prach. Znamená, že odpoveď za uhlík bude D. A nech vidíme teraz dusík. Dusík sa používa, učili sme sa, na konzervovanie potravín, lebo dusík je inertný plyn a inertné plyny znamená plyny, ktoré sú nereaktívne, znamená, keď sa v potravinárskom priemysle namiesto vzduchu dodá dusík, prichádza, znamená, do inertnej
tej atmosféry a neširia sa mikroorganizmy, znamená, že potravina sa nemôže pokaziť. Takže odpoveď bude pod C. Ideme nasledovná úloha. Každý pojem z ľavého stĺpca spoj s vhodným pojmom z pravého stĺpca. Napíš vhodné písmeno na prázdne čiary. Znamená, na ľavej strane stĺpec máme pod 1 spaľovanie, pod 2 hustota, pod 3 vyparovanie, pod 4 zápalnosť, aj pod 5 máme teplota topenia. Nech vidíme teraz, v pravom stĺpci máme fyzikálna vlastnosť, chemická vlastnosť, fyzikálna premena alebo chemická premena. Ak pozorujeme spaľovanie, znamená látka, keď sa oxiduje, prichádza do chemického procesu, do chemického deja reakcie, znamená, že spaľovanie nebude ani fyzikálna premena, ani fyzikálna vlastnosť, nebude chemická vlastnosť, ale bude chemická premena. Znamená, odpoveď bude D. Pod 2, hustota. Hustota, vieme, že je to fyzikálna vlastnosť látok, lebo látky majú svoju určitú si hustotu. Znamená, to bude fyzikálna vlastnosť. Vyparovanie. Vyparovanie je menenie skupenstva látky, keď látka z kvapalného ide do plynného skupenstva. Znamená, dáme si príklad vodu. Voda v kvapalnom skupenstve, keď vyparuje, prechádza do plynného skupenstva. Znamená, mení svoje skupenstvo. Keď mení svoje skupenstvo, znamená, voda aj naďalej zostáva voda. Znamená, to bude potom fyzikálna premena látky. Zápalnosť. Vieme, že máme látky, ktoré sú horľavé, aj ktoré sa ľahko môžu zapáliť. Zápalnosť vlastne, nech vidíme, aká bude vlastnosť. Znamená, keď ide o tú látku, ktorá sa môže ľahko zapáliť, tak to nám bude potom chemická vlastnosť tej látky. Aj máme teplota topenia, znamená, že pevné látky, keď sa topia, prechádzajú do kvapalného. To znamená, že teplota topenia vlastne to bude vlastne chemická alebo fyzikálna vlastnosť. Nech vidíme, znamená, že to môžeme si dať, že bude fyzikálna vlastnosť. Nech vidíme, nasledovná úloha. V kryštalickej mriežke chloridu sodného kuchynskej soli sa nachádzajú. Ak si napíšeme teraz vzorec pre chlorid sodný, pre kuchynskú soľ, vieme, že v chloride sodnom je prítomná jónová väzba, znamená, budeme mať Na plus jón, aj budeme mať Cl minus jón. Čo sa nás opýtuje teraz v tomto príklade? Pod A atomy a molekuly sa nachádzajú, kationy a molekuly, aniony a molekuly, kationy a aniony. Máme zakružkovať správnu odpoveď. Nevidíme teraz. Už sme povedali, že v kryštálovej mriežky chloridu sodného máme jónovú väzbu, tak znamená, že budú prítomné jóny. Pozitívne jóny sú kationy a negatívne jóny sú aniony. Znamená, už vidíme odpoveď, znamená, atomy a molekuly nebudú, kationy a molekuly nebudú,
anioni A molekuli nie budú, ale budú kationi A anioni. Vodík je niekov a sodík kov prvej skupiny periodickej sústavy prvkov. Chlor je niekov, nachádza sa v 7. alebo 17. skupiny periodickej sústavy prvkov. Ku každému vzorcu v ľavom stĺpci pridať vhodný druh chemickej väzby z pravého stĺpca. Napíš vhodné písmená na prázdne čiary. Znamená, máme vodík, máme chlorid sodný, máme chlorovodík, aj máme chlor. Väzby sú nepolárna kovalentná väzba, polárna kovalentná väzba a jónová väzba. Zopakujeme si len tak. To znamená, že nepolárna kovalentná väzba vzniká medzi dvomi istými niekovami. Znamená, to bude niekov plus niekov, ale sú isté. Polárna kovalentná väzba, kovalentná väzba, dva niekovy, znamená, bude niekov plus niekov, ale budú rozličné niekovy. A jónová chemická väzba znamená, vzniká medzi kovom a niekovom. Nech vidíme teraz. Vodík H2, molekula vodíka, pozostáva z dvoch atomov vodíka, ktoré sú isté rovnaké. A niekov je vodík. Znamená, že to bude potom nepolárna kovalentná väzba. Už vidíme NaCl, znamená sodík je prvej skupine periodickej sústavy prvkov, kov a chlor je 7. skupiny periodickej sústavy prvkov, výrazný niekov. Medzi kovom aj niekovom bude sa vytvárať jónová väzba. Chlorovodík znamená vodík a chlor sú výrazné niekovy, ale sú rozdielne, to znamená, že bude potom polárna kovalentná väzba prítomná. Aj ako čo sme už povedali, atom chlóru je výrazný niekov. Keď máme molekulu chlóru, vidíme, že sú to dva ClCl, dva atomy chlóra, viazané kovalentnou väzbou, ale sú rovnaké. To znamená, že bude nepolárna kovalentná väzba. Nasledovný príklad. Na čiaru vedľa vzorca látky napíš jej názov. Znamená, úloha je, že máme napísať názov zlúčeniny, ktorá je zadaná. Pod A máme Na2O. Ja teraz napíšem Na2O. Trošku dáme, nech sa vidí, že je to sodík. Na2O znamená, ak máme kyslík aj prvok, povedali sme, že tá zlúčenina sa bude volať oxid. Znamená, bude patriť do skupiny oxidov. A kto vytvára oxid? Vytvára sodík. V oxide mocenstvo kyslíka je vždy 2. A znamená, podľa mocenstva kyslíka, pretože máme 2 sodíky, mocenstvo sodíka bude 1. Keďže mocenstvo sodíka 1, znamená, bude oxid sod, aj dodáme koncovku ni. Názov tohto oxidu, alebo tejto látky je oxid
sodni. Idziemy, nasledowna latka nam je na OH. Widzimy, że tato latka ma aj kislik, ale ma aj wodzik. A powiedzieliśmy, keć ma kislik aj wodzik, patrzy do skupiny hydroksydów. Znamená, napíšeme si, že to bude potom hydroxid. Znovu, ten hydroxid znamená, mocenstvo H skupiny je 1, aj mocenstvo sodíka je 1, tak znovu bude sod, aj koncovka bude ny. Znamená, názov bude hydroxid, lebo obsahuje hydroxidovú skupinu, aj bude sodný. Nevidíme nasledovný. Nasledovná látka je SO3. Ak znovu pozorujeme, táto látka pozostáva z kyslíka, aj pozostáva z prvku, znamená, bude oxid. Mocenstvo kyslíka 2. 2 krát 3 je 6, jednu máme síru, znamená, mocenstvo síry bude 6. Pretože vytvára síra ten oxid, znamená, bude sír, aj dodáme za mocenstvo 6 koncovku ovi. Znamená, to bude oxid sírový. Aj máme H2SO4. Vidíme, že je to skupina zlúčenín, kde máme napred H a povedali sme, že to sú potom skupina, ktoré sa menujú kyseliny. No, ak vy už viete, že H2SO4 je kyselina sírová, ale môžeme si určiť podľa mocenstva. 2, 2 krát 4 bude 8, mocenstvo vodíka 1, 1 krát 2 je 2, 2, 8 znamená, síra bude mať mocenstvo 6, aj znamená, že bude patriť do skupiny kyselín, tak bude kyselina, znamená kyselina sírová. Ideme, nasledovná úloha, príklad, pitná voda z vodovodového kohútika je, znamená, keď sme povedali vodu, ako látku, čistú látku, znamená H2O, je chemická individua, ktorá pozostáva z dvoch atomov vodíka a jedného atomu kyslíka. Nech vidíme teraz, znamená, máme čistú vodu a čistá voda ako čistá látka je destilovaná voda. E teraz, my v každodennom živote používame destilovanú vodu veľmi málo, ale používame pitnú vodu, alebo, ako povedali, pitná voda z vodovodného kohútika. Znamená, že pitná voda, okrem destilovanej vody, obsahuje ešte niektoré látky, a to sú vlastne minerálne látky, tak znamená, že pitná voda nemôže byť ani chemický prvok a nie je potom ani chemická zlúčenina. Znamená, zostáva nám zmes. Homogénna zmes alebo heterogénna zmes. Keď pijeme pitnú vodu a keď hľadíme do tej pitnej vody, vidíme my tie minerály v tej vode? Nie. Znamená, že pitná voda bude predstavovať homogénnu zmes. Nasledovný príklad. Keď robíme homogénnu zmes z dvoch látok, tento postup možno nazvať syntéza, analýza, rozpúšťanie alebo oxidácia. Znamená, máme štyri výrazy, ktoré v chémii často používame. Nevidíme teraz. Robíme homogénnu zmes z dvoch látok. Znamená, homogénna zmes, povedali sme, že to sú vlastne roztoky, sú homogénne zmesy.
Ako robíme roztok i znamenáže do kadičky, dodáme vodu a dodáme napríklad soľ. Čo prichádza, keď sa dodá soľ aj voda? Prichádza do rozpúšťania soli vo vode a vzniká znamená roztok. Znamená, pri homogénej zmesi nebude ani chemická syntéza, ani chemická analýza, lebo nebudú sa diať chemické reakcie, ale bude rozpúšťanie, znamená rozpúšťadla v rozpustnej látky. Ako príklad sme dali roztok, znamená ako príklad homogénej zmesi, aj taktiež oxidácia nebude prebiehať, lebo to je vlastne reakcia horenia. Nasledovná úloha, aby sme látku v skúmavke bezpečne zahrievali, máme skúmavku držať nad plameňom, otvorom otočeným smerom od seba a od iných žiakov. Znamená, keď voľačo zohrievame v skúmavke, tak otvor skúmavky vždy obrátime na tú stranu, kde nemáme nikoho, lebo je to nebezpečné. Môže sa náhle zohriať a potom látka, ktorá je horúca, môže zo skúmavky vyprchnúť, aj znamená, že môže niekoho zraziť. Aby sme látku v skúmavke bezpečne zahrievali, učili sme sa, znamená, budeme používať chemické kliešte, rukavice, drevený štipec alebo prstami v hornej časti skúmavke. Najpravidelnejšie je, že budeme používať drevený štipec. A drevený štipec znamená, tá skúmavka, ktorá sa zohrieva, keď držíme tú skúmavku, nepríde do rýchleho zohrievania dreva, vlastne toho dreveného štipcu, aj my sme tak bezpečnejší, keď zohrievame. Nasledovná úloha. Zakružkuj písmeno S, znamená, ak je výrok správny, alebo N, ak je výrok nesprávny. Prvý výrok máme, že objem kvapalín sa presnejšie merá menzúrou ako pipetou. Povedali sme, keď sme robili laboratórne nádoby a náčinie a keď sme sa učili o meraniu objemu, povedali sme, že pipeta je najpresnejšia laboratórna nádoba od menzúry. Znamená, čím presnejšie vymeráme objem kvapaliny, presnejšie meráme pipetou. A nám vo výroku vraví, že objem kvapalín sa presnejšie meria menzúrou. Znamená, ten výrok bude potom nesprávny. V chemii sa ako merná jednotka hmotnosti používa I. My vieme, že hmotnosť sa označuje s malým písmenom M. Znamená, aj tento výrok nám bude nesprávny. Na meranie teploty kvapalín sa používa teplomer. Znamená, teplomer vlastne sa používa na meranie teploty a kvapaliny sa môže sa merať teplota. Teplomerom znamená, že bude správna odpoveď alebo správny výrok. Vážky sú merací prístroj, ktorým meriame hmotnosť. Áno, správne, lebo odvážime hmotnosť a hmotnosť sa odváži vážkou. Nasledovná úloha. Ktorá časť súpravy na cedenie umožňuje oddeľovanie zmesi na filtrát a usadeninu? Znamená, ak pozorujeme teraz
aparaturu na filtraciju, tak znamená, aby sme niečo precedili alebo prefiltrovali, budeme používať lievik, budeme používať sklenenú tyčinku, budeme používať kadičku, ale aby sme... Tu nám je chyba. Aby sme oddelili usadeninu od kvapalnej látky, používame filtračný papier. Nasledovná úloha. Jednu z uvedených vlastností látky nie je možné určiť iba pomocou zmyslov. O ktorú vlastnosť ide? Znamená, fyzikálne vlastnosti látok povedali sme, že môžeme určiť chuť, môžeme určiť farbu, môžeme určiť vôňu. E teraz, ktorá z týchto znamená, sa nemôže určiť pomocou zmyslov? Farba môže, tak, lebo vidíme, tak? Skupenstvo môže, lebo vidíme, či je látka v plynom skupenstve, či je kvapalnom skupenstve, či je tuhom skupenstve. Aj tak tiež vôňu môžeme pocítiť. Znamená, magnetickosť nejakej látky nemôžeme určiť pomocou zmyslov, ale musíme určiť magnétom. Nasledovná úloha. Do prázdnych políčok v tabuľke napíš, v akom skupenstve sú uvedené prvky pri izbovej teplote a atmosférickom tlaku, alebo my povieme pri normálnych podmienkách. Prvý prvok nám je uhlík, potom je dusík, síra, vápnik aj meď. To sú chemické prvky. Povedali sme, že skupenstvo závisí od toho, či je prvok niekov alebo je kov. Vieme, že všetky kovy okrem ortuči sú pevného skupenstva. Znamená, uhlík bude niekov, dusík bude niekov, síra bude niekov, vápnik bude kov, aj meď bude kov. Vieme, že kovy sú pevného skupenstva, znamená, že už aj si môžeme napísať, že vápnik a meď sú kovy. Niekovy sme povedali, že môžu byť v všetkých troch skupenstvách, ale teraz znamená, že uhlík je niekov, aj skupenstvo kov pevné, len si napíšeme, alebo tuhé. Pevné, lebo sa skupenstvo hľadá. Uhlík znamená, bude niekov, jeho skupenstvo bude pevné alebo tuhé. Dusík sa nachádza vo vzduchu pri normálnych podmienkach, znamená, že dusík bude plynné skupenstvo mať. Aj máme ešte síra. Síra je žltá kryštalická látka, znamená, že bude mať skupenstvo pevné. Aj tak sme, znamená, presne určili skupenstvo týchto chemických prvkov. Nasledovná úloha. Znakom plus. V tabuľke označ tie látky, ktoré možno používať ako vodiče elektrického prúdu. No, vrátime sa takto teraz, znovu chemické prvky a povieme, že niekovi, všetky niekovi nevedú elektrický prúd, okrem uhlíka, ktorý je v alotropickej modifikácii, ktorý sa menuje grafit. A všetky ostatné kovy sú dobré vodiče elektrického prúdu. Železo bude kov, síra je niekov,
Grafit je njekov, aj bronz vlastne bude zliatina, ktorá pozostáva z viacej kovov, znamená bude zliatina a v sebe má kovy. Znamená, železo ako kov bude prevádzať elektrický prúd. Síra je niekov, znamená, povedali sme sa, že všetky niekovy sú nevodiče, nevedú elektrický prúd. Grafit je niekov, ale sme povedali, že je to jediná alotropická modifikácia, ktorá je dobrý vodič elektriny. Aj všetky zliatiny, pretože pozostávajú z kovov, sú kovy dobré vodiče elektrického prúdu. Aj urobíme si ešte jeden príklad. Ktorý chemický prvok burlivo reaguje s vodou, pričom sa vytvára hydroxid a súčasne sa uvoľňuje vodík. Povedali sme, že burlivo reagujú s kovou prvky prvej A skupiny periodickej sústavy prvkov. A to sú výrazné kovy. Do prvky prvej A skupiny prvkov ako kovu, znamená dusík nebude, síra nebude, aj uhlík nebude, lebo sú niekovy, znamená to bude sodík. Znamená sodík búrlivo reaguje s vodou a vytvára hydroxid sodný. Ďakujem pekne.